Chápeme tento raz kondenzátory do série. Čo tým myslíme? Zoberieme zdroj elektrického napätia a zoberieme jeden kondenzátor takto sem, druhý kondenzátor zapojíme takto. Tomuto zapojeniu hovoríme do série. Tento kondenzátor bude mať kapacitu C1 a tento kondenzátor bude mať kapacitu C2. Ak si to nakreslíme, tak by sme to mohli nakresliť tak, že budeme mať jeden kondenzátor, ktorý bude mať teda nejakú plochu tých dosiek, možno bude vyplnený nejakým tým dielektrikom, ne? A tento kondenzátor bude mať kapacitu C1. Tento kondenzátor, táto tu doska, tak to je táto. Táto doska je táto. To znamená, táto strana toho kondenzátora, táto tu, je pripojená na plus pol zdroja. To znamená, ak tu mám zdroj, môže byť tá moja batéria, že plus tu je minus. Táto tu strana je pripojená sem. A potom tam mám ešte ten druhý kondenzátor. Táto tu druhá doska je pripojená na ten ďalší kondenzátor. Táto tu doska, táto tu strana má byť pripojená na ten iný kondenzátor s kapacitou tentoraz C2. Že? Tá má tu jednu dosku, tu druhú dosku. Možno, že je vyplnená nejakým iným dielektrikom. A potom tá druhá strana toho kondenzátora, povedzme, že to je táto tu strana toho kondenzátora, tak tá má byť pripojená sem na minus pol toho zdroja, že? Tu pripojíme takto sem. A moja otázka znie, či vieme spraviť niečo podobné, ako sme spravili v tom predchádzajúcom príklade, že či takéto dva kondenzátory ja viem nahradiť jedným. A ak áno, ako bude mať výslednú kapacitu tento jeden kondenzátor? Pokiaľ je to kondenzátor, ako má mať výslednú kapacitu tento tu jeden? Musíme sa na to pozrieť. Práve to isté, čo sme spravili predtým. Najskôr sa pozrieme na tie náboje. No, ak začnem vysielať náboje z tohto tu nášho zdroja, čiže z tej našej batérie, tak odtiaľ to začnú prichádzať kladné náboje, že? A tie kladné náboje sa dostanú niekam ďalej ako po túto dosku. A odtiaľ to začnú vychádzať tie záporné náboje. A tie záporné náboje sa nedostanú nikam ďalej ako po túto tú dosku. Že tu sú záporné náboje na tomto kondenzátore a tu sú kladné náboje na tomto tu kondenzátore. Takže keď sa na to tak zadívame, tak tento kondenzátor dostal nejakú sumu toho náboja, aj tento kondenzátor dostal nejakú sumu toho náboja. A predpoklad je taký, že koľko som vyslal kladného náboja, toľko som vyslal aj záporného náboja. Takže predpoklad je taký, že tu náboj, ktorý mi vyslal zdroj, tak ten sa všetok dostal na túto tú kapacitu C1. Že tu musí byť taký istý náboj, ako je na zdroj. A presne taký istý náboj, to sa v tento raz ale v záporných hodnotách, musí byť aj na tomto tu druhom kondenzátore. Takže do toho celkového náboja my rátame tie náboje, ktoré sú kladné a ktoré sú záporné. No ale samozrejme, táto tu doska nezostala nenabitá. Že? Pretože keď z tejto tu strany, keď to nakreslím takto, tu sa objavili záporné náboje, záporné náboje na tejto tu doske, tak čo sa udialo na tej druhej doske? Tieto tu záporné náboje museli voľačo spraviť s tými nábojmi, ktoré sú v tomto tu vodiči. Tie záporné náboje museli pritiahnuť tentoraz tie kladné náboje, ktoré sú v tomto tu vodiči tu.
To je tento tu kondenzátor tu. No a teraz z druhej strany je pripojený ten druhý kondenzátor a ten kondenzátor, tak na neho prichádzali z tejto tu strany tie kladné náboje. A teraz, čo spravili tieto tu kladné náboje s touto tu doskou? No tie museli pritiahnuť zase záporné náboje sem. Že? Tie pritiahli záporné náboje sem. A množstvo toho kladného a toho záporného náboja, čo je tu a čo je tu, sa rovná. Zistíme, že to množstvo toho náboja, ktoré vyslal ten zdroj a to množstvo, ktoré je na tých kondenzátoroch, je také isté. Ak by som povedal, tak napätie, ktoré náboj, ktorý vyslal zdroj, je taký istý náboj, ako je na kondenzátori prvom a je taký istý, ako je náboj na tom kondenzátori druhom. Všade sú rovnaké tie náboje. Čo sa ale teraz udeje, ak ja začnem ale pripájať voltmeter. Povedzme, že zoberiem voltmeter a pripojím ho sem na zdroj. A ten voltmeter tu bude ukazovať 9 V. Teraz sem pripojím druhý voltmeter a sem ho pripojím na tento prvý kondenzátor. A tento možno bude ukazovať 5 V. Tento druhý voltmeter, ktorý pripojím sem na ten druhý kondenzátor, bude ukazovať 4 V. Tak sa pozrime na to, že čo sa vlastne udialo s týmito napätiami. S napätiami sa udialo niečo také, že napätie na zdroji, ako vidíme, je 9 V. Napätie na kondenzátori prvom, ako vidíme, je 5 V. A napätie na kondenzátori druhom, tak tam sú 4 V. Vidíme teda, že ak spočítame tieto napätia, ktoré sú na zdroji, respektíve keď spočítame tie napätia, ktoré sú na kondenzátore, tak dostaneme tie napätia, ktoré sú na zdroji, že? To, čo môžeme povedať, je, že napätie na zdroji sa rovná súčtu napätia na jednom kondenzátore a druhom kondenzátore. Tieto veci vieme. A ešte vieme do toho využiť aj to, že všeobecný vzorec, tak kde ho napíšem sem pre náboj, je, že je to kapacita krát napätie. Tento raz ale to, čo spravím, je, že ho vyjadrím v inom tvare, ale vyjadrím ho tak, že čomu sa rovná napätie. Že to, čo potrebujem spraviť, je túto rovnicu podeliť tým kondenzátorom, tou kapacitou. To znamená, napätie musí byť náboj deleno tá samotná kapacita. Skúsme to teda vyjadriť niečo také v tomto tu našom vzorčeku, ktorý tu máme. Namiesto UZ, hej, tak vieme, že UZ súvisí s QZ, to znamená napätie na zdroji súvisí s tým nábojom, ktorý zdroj vyslal, a ten náboj, ktorý zdroj vyslal, tak ten súvisí s tým celkovým, s tou celkovou kapacitou, že? Tie súvisia s tou celkovou kapacitou CV. Potom, namiesto napätie na kondenzátore 1, tak ten súvisí s tým nábojom, ktorý je na kondenzátore C1 a ten musí súvisieť s tým samotným kondenzátorom C1. No a ešte, napätie na kondenzátore C2 súvisí s nábojom, ktorý je na kondenzátore C2 a ten súvisí s tou kapacitou, ktorý je na kondenzátore C2 a jediné teda, čo spravím je, že tieto tu veci sem vyjadrím. To znamená, namiesto UZ ja môžem písať. Čo tam môžem písať? Namiesto UZ, keď ho vyjadrím pomocou QZ a CV, tak môžem písať, že je to QZ, tá náboj, ktorý vystrel zdroj, deleno tá celková kapacita CV. Ne? Namiesto napätia na C1 môžem písať, že je to náboj, ktorý je na C1, VC1, podelený tým kondenzátorom C1,
Potom je tu plusko, že? Plus. Že? Táto tu časť, to je táto. No a potom už len posledná vec mi zostáva a síce namiesto napätia na C2 musím písať PC2 podelené C2. No a teraz vidíme, že keď sa na toto zadívame takto, tak v tomto tu riadku vidíme, že QZ sa rovná QC1, to sa rovná QC2. To znamená, že to, čo by som mohol spraviť je, že namiesto QC1 budem všade písať QZ. Že? Budem písať ľavú stranu len opíšem a namiesto QC1 môžem napísať, že tam je QZ, lebo je to rovnaký náboj. Namiesto QC2 môžem písať, že je to QZ, lebo tiež je tam rovnaký náboj. A teraz to, čo sa núka, je odtiaľ to vyňať to QZ pred zátvorku. Že keď by som vyňal QZ pred zátvorku, tak mi zostane, že vymen QZ pred zátvorku, a keď odtiaľ to odberiem QZ, tak tam zostane len jednotka podelená C1 plus jednotka podelená C2. Že? No a teraz posledná vec, ktorú môžem spraviť je, že keď sa pozriem, s čím som začal a vlastne s čím som skončil, tak vidím, že aj na jednej strane mám QZ, aj na druhej strane mám QZ. To znamená, ak sa pozriem na tú rovnicu iba z tejto tu strany, tak obidve strany môžem podeliť QZ-kom. Že? A to, čo mi teda zostane potom, je 1 lomeno CV, že keď podelím túto tú stranu QZ-kom, tak QZ-ko pôjde preč, takže mi zostane 1 lomeno CV, že? Rovná sa, a túto stranu podelím tým nábojom QZ, tak mi tam musí zostať už len tá zátvorka, ktorá je tu, čiže 1 deleno C1 plus 1 deleno C2. No a toto je všeobecný vzorec pre výpočet akoby celkovej kapacity kondenzátora pri zapojení kondenzátorov do série. No, nie je to ešte úplný výsledok, pretože to, čo by sme my chceli, je, že by sme chceli vyjadriť CV. Že? Chceli by sme to mať v takomto tvare, CV rovná sa, ale nemáme to v tomto tvare, máme to ako 1 deleno CV. Hovoríme tomu prevrátená hodnota CV. Že? Ak je niekde 1 deleno niečo, tak tomu hovoríme ako prevrátená hodnota CV. Čiže toto tu, 1 deleno CV, čítame ako prevrátená hodnota. Prevrátená hodnota. Ak by som mal tak, kde 1 deleno x, tak to čítam ako prevrátená hodnota x. Ak by som mal tak, kde 1 lomeno z, tak to prečítam ako prevrátená hodnota z. Ak by som mal niekde 1 deleno, ja neviem, 1000, tak to môžem prečítať ako prevrátená hodnota tisícky. A v skutočnosti teda je to 1 deleno 1000. Môžem to čítať takto. A v skutočnosti to, čo tu mám, je akoby súčet privrátených hodnot jednotlivých kapacít sa rovná prevrátenej hodnote toho samotného kondenzátora. Súčet prevrátených hodnot kapacít sa rovná prevrátenej hodnote kondenzátora. No a teraz, ak by som sem pridal ešte ďalší kondenzátor C3, že, tak potom by ešte do toho vzorčeka túto dakde musel pristúpiť ďalší člen 1 deleno C3 alebo prevrátená hodnota C3. Čiže v sérii to vyzerá tak, že ja musím sčítavať prevrátené hodnoty kapacít na to, aby som dostal prevrátenú hodnotu výslednej kapacity.